Mária, matka Ježišova. Jej srdce je tichý prameň. Nehovorí veľa, ale všetko prežíva do hĺbky. Vie prijať aj bolesť a nechať ju premeniť na požehnanie. Prorokyňa Debora vie zapáliť odvahu v mužoch i ženách. Nebojí sa konať, keď iní váhajú. Ester, žena, ktorú duch postavil na správne miesto v správny čas, nezostala ticho, keď bolo treba hovoriť. Rút, jej vernosť je ako úrodná pôda, v ktorej kličí nádej. Nebojí sa zanechať minulosť, aby sa zakorenila tam, kde ju volá Boh. Stretnime sa spolu na konferencii I žena, aby Kristus skrze vieru prebýval v našich srdciach, aby sme tak zakorenené a upevnené v láske mohli pochopiť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka a poznať Kristovu lásku. Si sa niečo o mne dozviete? Či to už bolo? Výborne, toto som potrebovala. Ja by som pokračovala v téme, ktorú nadhodila Martinka, čo sme nechali doma. A keďže mám hovoriť o vode, tak myslím si, že tento obrázok tiež hovorí o tom, že ako sa voda dá využiť a verím, že asi všetky takýmto spôsobom využívame vodu. Voda je úžasná aj preto, že aj my sa ňou vieme občerstviť, čistíme svoje domovy a ju aj pijeme. Dúfam, že nie tú istú. Voda občerstvuje nás ľudí, občerstvuje všetko živé, ale v podstate celý svet. Preto ste aj dostali vodičku, nezabúdajte na pitný režim. Voda je taká obyčajná tekutina. Je taká bežná a samozrejmá, však keď by sa náhodou stalo, my starší vieme, že sa to môže stať, že otvoríme kohútik a 5 sekúnd voda nejde, už hľadáme inštalatéra, čo si sa pokazilo, alebo voláme do vodárni. To sa tiež môže stať. Takže vyvádza nás to z miery, keď vodu nemáme. Nevieme si celkom bez vody predstaviť život, ale v podstate mať vodu tak na dosah ruky je vlastne každodenný zázrak. Voda je skutočne jeden z prvých darov stvorenia. A zdá sa, že ešte stále nie je vyčerpaná. A niekedy sa tak správame, že ani nikdy sa nevyčerpá. U nás na Slovensku sme si takí pomerne istí touto komoditou a sme bohatí na vodu. Máme pitnú vodu, máme minerálnu vodu, ale určite všetci vieme, že sú miesta na zemi, kde to tak nie je. Kde musia ľudia pre vodu denne kráčať aj niekoľko kilometrov, aby ju priniesli pre seba a svoju rodinu. A zväčša sú to ženy a deti. To by sme si asi dnes už nevedeli predstaviť. Voda je súčasťou nášho života a keď je tam, je to výborné, lebo ju potrebujeme. Ale voda je aj témou nášho života, keď tam nie je, lebo ju potrebujeme. Voda je výnimočná a dôležitá. A Božie slovo, ktoré je pre nás takou indíciou, vodítkom pre náš život, nám prináša veľa príbehov aj o vode, aká je ona dôležitá v našom svete. Potvrdzuje to, že voda je naozaj Boží dar. Tak teraz sa pozrime, akým je pre nás darom voda, ktorá vie osviežiť, očistiť, uzdraviť, napojiť dušu, umyť rany, obnoviť to, čo vyschlo.
Voda je aj symbolom osvieženia, ktorý však môžeme preniesť aj do duchovného pohľadu na nás, na ženy. Žena je takou vodou v živote. Môžeme doslova povedať žena vody. Cíti, vníma, prináša mäkosť a zmierenie a chceme si dnes predstaviť také dve ženy, ktoré sme vybrali z Božieho slova, aby nám predstavili vodu. Tou prvou je Mária, matka Pána Ježiša. Už ako mladé dievča prijíma tú jedinečnú úlohu, že sa stane matkou Božieho syna. Takto jednoducho sa to dá zhrnúť. A predsa je v Márii tento pokoj priam nesený do sveta. Samozrejme, že už vtedy bola prekvapená. Prečo ona? Som na to tá vhodná? Aj my sa neraz tak pýtame. Ale v skutočnosti s pokorou a poslušnosťou prijíma túto úlohu a tie krásne slová zaznejú: som služobnica Pánova, staň sa mi podľa tvojho slova. A keď ďalej kráčame s Máriou, vidíme, že ona je naozaj taká voda, ktorá tečie v Božom rytme. Hlboká, nesúca a tichá, ktorá vie aj počúvať, aj prijímať, niesť aj bolesť, ale aj radosť. A jej srdce je takou riekou, ktorá neničí, ale prináša požehnanie. Možno, že v každej chvíli svojho života nebola práve taká pokojná a tichá. A naozaj prežila veľmi náročný čas aj s týmto jedinečným synom. Keď vnímala, ako odrazu on verejne účinkuje a aké sú reakcie na jeho účinkovanie. Ako vnímala to, že ho zajali, že ho odsúdili, že zomrel, ale potom zase vstal z mŕtvych a vstúpil na nebo. Ale toto všetko ju tiež našlo ako stabilnú vo viere, tichú a Pánu Bohu poslušnú. Z čoho to môžeme vyčítať? Že ju nachádzame v kruhu tých, ktorí očakávali na pomocníka a radcu Svätého Ducha v Jeruzaleme. Spolu s učeníkmi bola aj Mária, matka Ježišova. Spomínajú skutky. Takáto voda, takáto žena, môžeme povedať, je požehnaním, pretože prináša to požehnanie do ostatných životov. Prináša pokoj, uistenie o Božej prítomnosti, o tom, že Pán Boh je tu pre nás a miluje nás ozaj bez podmienok. Miluje všetkých ľudí, aj nás ženy. Máme však aj iný príklad, ktorý chceme teraz použiť, a to je voda bez hraníc, ktorá sa rozlieva do široka, rýchlo stúpa, niekedy niet kam ujsť. Ako živel, povodeň, ktorá vie zaplaviť, zničiť či vziať dých. Bolo to už dávno, počas prázdnin roku 2004. Sme s našimi, vtedy ešte malými deťmi, boli v Hanušovciach nad Topľou, a spolu sme boli na tom vrchnom podlaží Fáry a pozerali sme sa, ako sa dvíha potok, ktorý išiel za Fárou. A mali sme také obavy. Aj preto, že môj manžel a otecko nebol doma. Bol s dorastencami na tábore v Oľšavciach. A tam sa tiež voda dvíhala, takže aj ten tábor bol naozaj jedinečný, lebo ho prežili celý čas vo vnútri. Veľká poklona všetkým vedúcim, ktorí tak mali program pripravený, že sa to zvládlo. Deti nechceli ísť domov, ale chceli tam byť na tom tábore. A my sme potom, keď to všetko sa upokojilo, ich boli pozrieť, naozaj bolo všetko v poriadku. Ale v tej chvíli, tej úzkosti sme sa modlili samozrejme za to, aby nás Pán Boh ochránil pred nejakou veľkou povodňou a aby ochránil aj všetkých na tábore. Zrejme tie obavy vo mne zanechali určitú stopu, pretože po určitom čase som mala sen o skutočnej potope. V tom sne som stála so svojimi deťmi na streche zaplaveného domu a voda stúpala.
Možno si to viete predstaviť v nejakom krátkom videu, kde potom prichádza vrtuľník a zachráni tých ľudí, ale niekedy sú to zvieratka a tí sú zachránení, ale pre nás v tom sne žiaden vrtuľník neprišiel, ale bola tá chvíľa, keď si človek uvedomuje, odchádzame. A ja som sa tomu doslova podala a povedala som, ideme domov k Otcovi. Bol to a je jeden z najsilnejších zážitkov, keď myslím na smrť, či sa jej treba báť, alebo nie. A je to potvrdenie, že keď je Pán Boh s nami, nemá ani smrť posledné slovo, aj keď sa to môže mnohým tak zdať. Ale sme teraz tu na zemi, v tomto živote. A aj my sme niekedy možno také bezbrehé. Naše emócie nás vedú do široka. Ak nemáme oporu v Pánu Bohu, môže nás to potopiť až zničiť, namiesto toho, aby nás tá voda niesla. A tak je tu ten druhý biblický príklad, a to je žena Samaritánka. Poznáte určite aj ten. Žila svoj život ako rieka mimo koryta. Hľadala, rozlievala sa, nič ju neudržalo, život s niekoľkými mužmi bez záväzkov, ako voda, ktorá sa rozlieva v piesku. Veru nebolo veľa úžitku z jej života, skôr trápenie a chaos, ktorý prežívala určite aj ona sama. Až kým ju neoslovil Pán Ježiš pri studni. Tam našla prameň, ktorý nevyschne, bola naplnená tou živou vodou, takže sa stala dokonca misionárkou, ktorá volá ostatných ľudí k Pánovi Ježišovi. Milé moje sestry, je to Boh, kto dáva zmysel nášmu životu a aj vode. Vodu všetci potrebujeme a Pán Boh nám ju ponúka. Niekoľko miest z Božieho slova. U Izajaša v 55. kapitole čítame: O všetci smední, poďte k vode. V príbehu Samaritánky Pán Ježiš hovorí: kto by však pil z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky. Ale voda, ktorú mu ja dám, bude v ňom prameňom vody prúdiacej k večnému životu. Aj v Zjavení Jánovom počujeme jeho slová. Ja dám vysmednutému zadarmo z prameňa živej vody. Žena, ktorá je takto zabezpečená vodou od Hospodina, takáto žena vody vie byť pokojná. Vie cítiť, dokonca liečiť a byť balzamom, ale keď jej emócie nemajú koryto, môže sa stať skôr povodňou a zničí sa všetko. Aj to, po čom každá z nás túži a čo potrebuje. Preto je také dobré a dôležité, aby sme sa nechali viesť Svätým Duchom. Pomocníkom a radcom, ktorý prichádza od nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista. My same totiž nevždy vieme, čo máme robiť, čo máme hovoriť a často potrebujeme tú pomoc aj preto, aby nás on utíšil. Myslíme na to. Prinášajme na miesto záplavy, chaosu, občerstvenie, požehnanie. Ja myslím, že každá z nás má určite priestor a ľudí, ktorí to potrebujú. Zo srdca nám to prajem. Amen.